Ešte ja sa snažím pochopiť to investovanie do nehnuteľností, ale čím viac čítam, tým viac rôzne info nachádzam a častokrát sa to celé protirečí. No, poďme si predstaviť také najčastejšie mýty a fakty. Ty si určite nejaké našiel, tak mi to pokojne menuj. Tak čo si myslíš, že bude taký prvý mýtus? Že investovanie je len pre koho? Bohatých. Pre bohatých, presne tak. Je to veľký mýtus, s ktorým sa stretávame najčastejšie. Investovanie nie je len pre bohatých, pokojne môže začať aj s menšou sumou peňazí. Dôležité je začať čo najskôr. Jasné, ale potom tu píšu opäť nejakí ľudia, že je to rizikové. Rizikové môže byť to tvoje obchodovanie na Forexoch a podobne, lebo tak to už sme si v predchádzajúcich videách vysvetlili. Investícia do nehnuteľností poskytuje stabilný výnos z dlhodobého hľadiska, takže nemáš sa čoho bať. Tak ale bez toho, aby som ti musel hovoriť, čo je ďalší mýtus, tak asi si ho vieš domyslieť. Investovanie je zložité, toto sa dočítam všade skoro, kde hľadám nejaké informácie. Aj sa mi to tak zdá. Práve preto potrebuješ niekoho, kto ti poradí v tejto oblasti. tatrainvest.sk, neviem, či si už našiel tú webovú stránku, možno to niekde na teba vyskočilo, možno nie. Poďme sa na to pozrieť. Tam nájdeš aj dôležité kontakty, odpovede na otázky, ktoré ti ja možno teraz nedám. Takže tatrainvest.sk.